Číslo 7. Get Strong, GTS. Zostaň silný, maj energiu, buď v pohode, aj keď si už vyčerpaný. GTS je plnohodnotnou podporou tela pri akomkoľvek oslabení, pri momentálnom vyčerpaní, pri skúškach, strese v športe, fitness, turistike a tak ďalej. Pomoc pri náhlej nevoľnosti po operáciách, podpora organizmu u dospievajúcich detí, posilňuje imunitu, podporuje a skvalitňuje život pri dlhodobých diagnózach po operáciách. Zloženie GTS. DNA účinných látok zelený čaj, listy gínka, čínska bobula, korene ženšenu, ashwagandha, ananás, egreš, jablko. Všetky nabité zápornými jónmi pre maximálny účinok. Predstavte si jednotlivé benefity týchto plodín a tu sú v koncentrovanej forme v jedinom lahodnom draže. Vylupnite, dáte do úst a užívajte si. APL Go Rapid DNA Drops je rastlinná výživa a terapia z buniek rastlín, akokoľvek sa to zdá podivné. Je jediná svojho druhu vo svete, pretože je vyrobená jedinou technológiou vo svete, nazývanou Accumulite SA. Táto umožňuje extrahovať koncentrované účinné DNA liečivých plodín, nabiť ich zápornými jónmi, čo znamená, že tieto DNA zdravé cukríky cielene v tele smerujú k poškodeným bunkám a reparujú ich. Vzhľadom k faktu, že nejde o liek ani liečivo, sú APL Go Rapid DNA Drops skutočným unikátnym funkčným jedlom s priaznivými účinkami na zdravie človeka. Sú pre kohokoľvek vrátane detí. Sú vegánske, bezlepkové, bez alergénov, teda ich môžu jesť aj ľudia alergicky na bylinky. Sú tiež absolútne bez rizika a samozrejme plne certifikované po celom svete.